LPS, prvý deň v škole. No, sme hotovení, tati? Dobře, tak půjdeme. No, dobře, tak půjdeme, ne? Áno, mami, áno. Táta, půjdeme? Jo, půjdeme, takže to půjde. Já první, s tátou. Dobře, půjdeme. To je hned tu. Tu jsme, dobře. Skoro jsme tam. Dobře. Začneme jíst. O hodinu později. Dobře, už jsme tu. O hodinu. No. To je dlouhá cesta, že? No, dlouhá. Ještě se to nezačalo. Tak tu počkáme na paní učitelku, dobře. Vám pojď. Dobrý. Čo si mistrko? Prepáč. No, ty hoď tam nemehlo. Tak. No, zlatíčko. Jsme to? Hopa. Dobře. Takže počkáme na paní učitelku, ne? No jo, počkáme. Dobře. Počkáme. Tak. Vybalte si věci, dobře? Dobře. Dám si dole. Pojď. Dobře. No, takže počkám. Můžeme tuto do lavice. Já bych jsem chtěla tuto sedět. Tak tam bude tu. Tak asi mami tuto čakají. Dobře. No. Já se... Počkej. Jaj. Bože můj. Toto teraz dám dole. Oci, ty si mi jaké dal handry? No normálne. Ktoré sú dobré pre teba, vieš? Môj. To ale nejde dole. Ale ide. Niečo mi tam prikrčilo? Neprikrčilo. Neboj sa. Dobre. Že to išlo dole? No jo. Dudo. Hej, tam ja sedím. No, dobre. Hej. Mám, tati. Ja som tvoj táta. Hej, mamičky, ty si mi čo robila? Jaj, bože. Dobře. No, jdu do lavice. Dobře. Takže jsem tam. Dobře. Kde jsi? Už si jíš, takže. Dobře. Jsem si. Dobře. Tak si budem za to sedět. Počkáme, ještě někdo chybí, ne? Takže, 1, 2. Asi už ne. Já si tu půjdu. Dobře. Půjdeme domů, dobře? Dobře. Dobrý den. Ještě jsme přišli. No, takže. Už se začala ta hodina. Ne, já půjdu tu. Dobře. To bolelo. Ty, nestrkaj ma. Dobře. Už se to hned začne. Vítam te všetkých. Už jede. Dobrý den. Já jsem vaša učitelka. A budu vás všetky učit. Jo? Dobře. Takže, najprv, dneska sa budeme iba trošku učiť, ale najprv vám ukážem, čo tu máme. Najprv triedu. No, ako vidíte, takáto je trieda. Takže trieda je takáto. Môžem vám ukázať, že na triede nie je nic zvláštne. Takže, začneme. V triede je jeden počítač, takýto, ktorý je Google a je
najnovší počítač, ktorý tu vidíme. Potom máme tuto si dali oblečenie, tu máme vešiak. Tuto keď chcete piť, tak piť budete mať. A tuto je hrnček, tuto je taká mačka. Ale to není na hranie, to upozorňujem. Ja víme, my víme. Dobre, takže, ako vidíte, tu je jedna mačka, tak to sú mačičky. Takže, tak. A takto, takéto vešiaky, takto. A tuto je takto stôl môj. A tu si nestúpať. Tuto je moja lavička. A tuto má taký veľký kvet. To je ako strom a takto máme. A nikto netrhajte do kvet. Potom tu máme takto lavicu. Tuto iba tí môžu sadnúť, ktorí sú zlí a ktorí nevedia sa správať. Jojo. A táto, to nie je na hranie. A toto je na čo? To nie je na hranie. Tak na čo? No, je to pre tých, ktorí sú zlí a do toho idú. A tam je tak teplo, že sa skoro umúčia. No. Ale nebojte sa. Prepaďte, ale to nie je dobrý nápad táto škola. Ale nebojte. Tam iba sa dobre im bude. Víš, potrestá to. Potom, ako vidíte, tak takto je to. A takže, keď sa tme takto, tak sa už aj predstavíme, dobre? Ja som učiteľka Eliška. Dobre. Učiteľka Eliška. A teraz vám ukážem, ako vyzerám. Takto vyzerám, pekná som, že? Juj, krásna. Ďakujem, mládežko. Dobre. A ďalej si to prestavíme. Tak sa predstavíme. Ty prvá malý koník, ty sa ako voláš? Mama meno. Ja sa volám Rarity. Áno, pekné meno, veľmi. Aká Rarity? Rarity Skleňová. Dobre. Ty sa ako voláš, malý psík? Ja sa volám Rex. Pekné meno. Ty ovečka? Ja sa volám Lucinka. No, prezdívka. Lucinka. Ale normálne meno vám nepoviem. Dobre. Ty medvedík? Ja sa volám... neviem. Ty nevieš, ako sa voláš? Zabudla som. Ty si zabudla, ako sa voláš. Pando, to sa mi budete. Dobre, veľmi pekné meno. Vy, ty malý psík. No, ja sa volám Jerry. Pekné meno. Ty malý. Tam. Ty zajko? No, ja nie som zajko, a ja som Rebeka. Dobre, tak keď si Rebeka, dobre. Dobre, takže, toto sme si povedali každého, všetko. A takže, ideme sa pozrieť na všetko, dobre? Ideme na jedálňu. Tuto, aby som povedala, tak tuto nie sú žiadne záchody. A to ako? Ja potrebujem, keď chcem ísť na záchod, tak nie. Musíte si obiť bez toho. To musíte potom musíte ísť von. Vítam na záchradu. To sa smí? No smí, keď je to potreba. Dobre, to je dobre. Takže, potom ideme do jedálne. Pripravte sa, nemusíte sa oblekať. Dobre. Choďte za mnou. Dobre? Zoraďte sa. Tak to sa budem učiť. Dobre. Telesnú budem mať, ale nie dneska. A telesnú vám nejdem, to bude prekvapko. Takže ideme. Dobre. Najprv ja idem, ja im poviem, že bolo toto. Dobre, poďte. Dobre, najprv za radom. Poďte cez okno.
Dobre, šupnite. Tak. To je dobré. Prepad. No. Tak. Takže, teraz sme sa zhromáždili a teraz si urobíme, čo tu máme. Takže, toto máme, akože čo, môžete si tu vybrať jesť. Máme tu šalát, potom máme tu zrno, potom tu máme nejaké zemiaky, potom tu máme mrkvu, 3 mrkvy, 4, no. A tuto máme kečup, alebo horčitu, tu máme jesť, trávu, kosť, rybu a jablko. A tuto sú ktoré neposlušní. A takto je celá jedálneň. A tu je ešte spod jeden počítač. A takto vyzerá celá jedálneň. Takto. Dobre? Takže teraz ideme preč. A už končíme. Toto bolo už celé, takže poďme do triedy. Takže nastúpte. Poďte stnúť. Dobre. Takže takto idem. Takže ďakujeme, že ste... Takže ahoj žiaci. Ahoj. Takže ďakujem, že ste sa pozerali na tento show, na tento pořad. Potom neviem už ako sa volal, prvý deň do školy, alebo ako. Na prvý, keď sa to začne, tak to budete slyšať, alebo napísané to. Takže čau.